Takže dobré ráno, je okolo 7:30, Peťo ešte spí a my okolo 11:00 vyrážame do Košíc na tur z očí v oči, kde máme autogramiádu a tak trochu aj na náš výlet, pretože tam ostávame ešte jeden celý deň, takže vidíme sa počas celého tohto nášho tripu. Komfort podvozku, či chcem mekší, tvrdší. Peter sa tu s tátom baví o novom aute. Tati, ukáž, pozdrav do kamery. Ach bože, takže tak, ideme baví akorát. Jeho začalo baviť točenie, takže čakajte, že z môjho toto bude youtuber. Akurát ideme na stanicu, nemohla sa vám vlogovať potom od rána nič, pretože neviem, jak sme nestihali a stresovali sme. Martina vždy stresuje. Proste by sa proti mňa úplne spíkli. Nespíkli, to je realita. Dobre, už to chápu. Už sme na stanici, vôbec sme nestihali a potom sme zistili, že vlak meška, ešte sme si zabudli kúpiť miestenky, tak tie sme si museli dokúpiť. Bože, musíte tu stále hučať. Rýchlik 605 Dargov železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava. Hej, to má obľúbená stanica. Pozdravujem všetkých, ktorí mi dali 3000 dislikeov na video z MacBooka. Ja pozdravujem všetkých, ktorí mi dali 3000 dislikeov na video s vlasami. Sú krásne. Na úplne zlej časti nastupišťa, lebo Peter povedal, že tam bude 8. vagón. Ale jasné, že nebol, on bol úplne inde. Takže sme konečne na správnom mieste. Konečne sme sa sem dopracovali, pretlačili sme sa to s milión ľudí, mali sme miestenky, prišli sme ku vozňu, prišli sme ku kúpe, kde máme miestenku, bolo zamknuté, bolo zastreté, mysleli sme si, že tu niekto jebe a tu spali iba títo dvaja chalani. Takže tak. Takže sme boli príjemne prekvapení, že tu nikto s nikým nie je. Nevieš, či spáli. Momentálne nás čaká dosť zložitá trasa cez asi 8 vagónov k obednému jedalenskému vozňu. Oh yeah. Konečne sme prišli na miesto. Kde sedíme? Tuto sú nádherné kýtky. OK. 3, 2, 1. Oh yeah. Dámy a páni, Moma má nový foťák. Jak to jak zo šlabikára. Moma má foťák. Mama má Momu. Moma má mamu, mama má foťák. A ten foťák natáča vo 60 fps, napríklad teraz. To bolo úplne krásne spomalené. Či nie? Teraz. Človek ide vlakom a našiel tu 4 a 2 pôvabné slečny sediace a zastavujúce nás. Čo potrebujete, mladé dámy? Selfie! Á, tam sú ďalší. Ahojte. Rado sa stalo. Bol najlepší fejs na svete. Bojuje s uličkou, uteká. Naháňa ju predátor. Typický život, otvára si dvere a pozor, snaží sa otvoriť ďalšie. Ďalšie dvere už udelí iba jediný vagón od svojho vysneného skrytého miesta. Teda z kríše. Moma Horňáková stále uteká. Stále uteká, približuje sa, nepriateľ sa približuje. Pozor, je to predátor. A ona sa nesmie otáčať, ale musí sa stále ponáhľať. Pozor, ďalšie dvere. A Moma Horňáková sa pomýlila, pretože naše kupé je tu.
jsme se ojebali trochu. Má pofiderná frajerka se maluje při jazdě vlakom. Lebo prostě nechal se na 4 hodinovou cestu líčit a... Tak se nemusel líčit vůbec. Myslím, že jsem to zvládla celkom v pohodě. Akože triaslo to tu, asi 5krát jsem si špirálou pichla, maskarou pichla do oka, ale už jsme takmer v Košiciach a dám, že sa teším na vás. Košice! Takže už sme prišli, Peťo ešte ostal vo vlaku na záchode a už sme tu a je dneska hrozne pekne a je teplo a kam ideme teraz? Ideme si brať taxi. Sa poriadne najebať. Tak neviem s kým, som to asi nie. Dneska máme úplne, sa teším, už na tú flašku v ruksaku. Jasné. Ideme teraz na penzión zložiť si veci aj au, a ideme na autogramiádu. On ma tak hrozne otravoval celú cestu. No, to ako? To bolo hrozné. Ako som ho otravoval? To... Ja neviem. Na stanici sme taxikárovi povedali, že chceme, aby nás hodil ku Koloseu. Vystúpili sme a hľadali sme, že kde tu je nejaký nápis Koloseum. Koloseum je ten bar, v ktorom je z oči v oči a my tam máme dneska autogramiádu. No a akože nieká išla hudba z týchto dverí. Týchto dverí. A tako myslel som si, že tie dvere sú zlé, ale ako pojdeme dovnútra. No poďme na to. Poďte ďalej. Koloseum, vítame vás. Čože? Akože, keby idem na koncert, tak som spokojený, ale keďže tuto by sme mali mať autogramiádu pre decka, tak akože... Neviem, či ich rodičia vôbec pustia. To je moje hrdina, ktorý ušiel. To je umrčaná Mirta, ktorá sa nechce pohnúť z tohto zaschnutého, zaprášeného, pochmúrneho klubu von na slniečko. Počkaj, nechceš ísť von, ja sa prechádzať po klube. Ako? Ja sa chceš prechádzať po klube, ja som nevidela, že... Von chcem ísť. No vidíte, na videu už je z nej aká rozjašená lady. Ideme sa tu nejak pozrieť po okolí, pretože tam som chytala depresie. A... Tak. A really? A really? Ideme si pozrieť niečo niekde. Čaute. Práve sme niekde v centre a hneď tam na tej veži som raz bola. A ja. Ale nebol. Zvonil som na zvone. Ale nezvonil. Aj to vo videu. Nie. Nie, nemyslím si. Čo bolo? To bola akapelová pusa. A my nevieme, čo teraz vlastne ro... No som ju chytil za zadok, dámy a páni, že Mohla. Keďže vnútri to vyzerá tak, ako to vyzerá a my sme miesto nevyberali, tak sa fotíme teraz s deťmi vonku, pretože väčšinu tam ani rodičia nechceli pustiť. Every time get undressed. Takže počas prestávky, alebo teda počas predkapely sme sa na chvíľu odskočili sa na papa do mojej obľúbenej reštaurácie, ktorá som bola pred troma a pred dvoma rokmi s maminou, taká pivničná, je úplne super. A dali sme si pizzu, ja mám cheat day a môžem, dneska je totálne nezdravo. A mám také žlté dlane, lebo exponent zapalil sviečky, akože romantika. A skoro zbytovaný spalil svoje nové vlasy. Ja mám cheat day 6 dní zo 7, jeden deň sa snažím jesť zdravo. A dneska som si povedal, že si tam dám trošku rukoli, aby som sa cítil zdravšie, takže a mám tam niečo zelené. No a po tejto večeri sa vyberieme s Mohou naspäť na zoči v oči, tam si užijeme koncert. A po koncerte ideme na penzión, potom z penziónu sa zložíme a ideme do brutálnej reštiky, zase mojej obľúbenej. Bol som tam síce iba raz, ale bolo to super. Takže buďte tu s nami. Sme sa napapali, mama sa tu uzimene snaží prejsť k bodu, kam ideme. Už tu sú nejakí ľudia, ktorí nás možno zbijú, ale mám drahú kameru, tak hádam sa neodvážia, pretože by bol záznam. Pretože... Ahoj. Pretože by mali čo dočinenia so mnou a to nikto nechce. Ha, veru, tak to je môj bodyguard. Thank you.
po koncertě, toto je backstage, z očí v očí. No, závislý. No, závislý. Pozdrav. Kriste, toto je čo za vlog? Ako si si užil koncert? Bolo to suprovské. Bolo, bolo. Tam som sa tak neodviazal. No, si si zaskakal poriadne. Si zaspieval konečne moje pesničky z 15-16 rokov. OK, spomienky. To som bol ja. Práve sme dorazili na penzión. Počkaj. Práve sme dorazili na penzión, v ktorom sme ubytovaní. Práve sme dorazili na penzión, ktorý vyzerá úplne brutálne. Fakt proste také zvláštne, že tie dvere sú zvonka, jak v Amerike. A ideme do izby. To čistá Amerika, dámy a páni. Ideš točiť? Ty, či ako? Ty toč. OK. Ja nás tam prevediem. OK. Počkaj, ja zavriem. Máme vaňu. Čoromora. Hejli. Tak, ja nás zamknem rovno. Tak ešte ideme do mesta. Vždy. Lukáš. Spím tu. Really? Hádej, kto to je? Je to lietadlo. Dúfam, že bola aspoň tvrdá. Mekučka. Ale tam spím ja. Nie, ty spíš tam. Idiot. Takže dobré ráno. Svetlo mojich očí. Zabudili sme sa. Moje slniečko. A som úplne rozbitá, pretože som išla spať o 4. A nevládzem ani držať otvorené oči. Ty chodí do tej sprchy, hneď sme nečakali. No ja chcem byť tiež na vlogu. A ešte sme si boli sadnúť zo očí v oči asi tak do neviem koľké. A neviem, proste som brutálne unavená a dneska ešte tu ostávame asi celý deň a večer ideme domov. Dobre, ozývame sa pak. Ahojte. Na dievča, ktoré nám ide odfotiť pár fotiek na jeden projekt a potom ideme na vlak a stretli sme sa tu aj s pár dievčatami, ktoré sa prišli odfotiť. Ešte tam sú. Aj nejaký kamoš. A potom ma čaká 5-hodinová cesta domov. On the top of the Košice, skoro. Mám sa výšok, takže vyššie to nedám. Ale mám taký rozhľad. To je inak jej pennyboard. Takže ja by som to teda osobne do jeho ruk fakt nezverila. Takže už sme dofotili potrebné fotky. Fotky. A toto je šikovná fotografka, ktorá nás fotila, takže blog a prípadne máš fanpage. Áno. Tak si nájdete v popise dole pod videom, takže ďakujeme moc. A čo sme fotili, tak to uvidíte čoskoro. Jop, akty. Akty v prírode, akty na strome, akty na kameňoch a akty na námestí. Sme v regiojete na ceste do Trenčína a do Trnavy. A papáme, pretože sme boli hladní a je to super, ten jedalenský vozeň je fakt super. A neviem, mne niečo, ja mám celú tú stupňu ľadové ruky, úplne červené lice, preto som taká červená. A som hrozne unavená. A mal som nízky cukor, takže som sa musel ísť napapať. A pozrite, jak to vyzerá. Euro 60. Ľudia, prichádzame vláčikom do stanice Trenčín. To znamená, že mama opúšťa tento vozeň. Nechávame ma tu samotného. S dvomi rajcami
a Matuš tiež nie je doma, takže idem do prázdneho bytu spínkať. To vážne, chudáči. Teba čaká tríc. A edit dvoch videí. A ja idem strihať brain freeze. Čau. Takže já už jsem doma, osprchovaná a v postielke a so všetkými svojimi tuto plíšakmi a idem spínkať, protože jsem hrozně unavená fakt po celom víkende, který byl dost namáhavý pre mě. A čakáme navyše od pondelka dosť náročný týždeň, takže sa budem pokúsiť si medzi prácou nejak oddychnúť a to je asi len teraz v nedeľu a to ešte musím editovať video, ale teda budem editovať video pre vás, takže sa teším na to. Nezabudnite, že už tento týždeň sa uvidíme na youtuberingu, kam sa neskutočne na vás teším a taktiež dúfam, že sa vám páčil tento vlog z Košíc alebo z nášho víkendu. A dúfam, že sa vám takýto typ vlogovania páči a určite mi píšte do komentárov, čo hovoríte na takéto zábery, ktoré sú možno trošku netypické a ako sa vám páči moje nové vlogovanie a vidíme sa pri ďalšom vlogu. Ahojte!